Môžeme si spomenúť na Božieho služobníka Titusa Zemana pri tejto príležitosti, na veľkého ctiteľa Panny Márie, pomocnice kresťanov, ktorý bol Salesianom a kňazom. Vo svojich 35 rokoch po barbarskej noci sa rozhodol pomôcť chlapcom, aby sa mohlo splniť ich prianie, stať sa kňazmi. Rozhodol sa ich odvádzať do zahraničia a pri tejto činnosti bol chytený, mučený, súdený a prokurátor mu navrhol trest smrti. Bol odsúdený iba na 25 rokov, hovoríme, a postupne si potom prešiel všetky tie najťažšie väznice v bývalom Československu, cez Ilavu, Mírov, Jáchymov, Leopoldov, Valdice, odkiaľ bol podmienečne prepustený po necelých 13 rokoch. Úctu aj k pánovi, ktorú prejavil tým, že sa modlieval ruženec. Monsignor Faltin ho nazval kňazom modlitby. A chcel by som povedať vám o ruženci bolestnom, ktorý mnohí preciťujeme, ale on si ho skutočne aj prežil. Pri prvej návšteve vo väznici, ktorej sa zúčastnili sestra Johana a sestra Alojzia, im nenápadne počas rozhovoru, keď sa pýtal, či došli aj jeho šaty, viackrát naznačil takto len. Sestre Alojzii to nedalo, ktorá bývala s otcom v jednej domácnosti, a keď sa vrátili z návštevy, rozparala tento lem a do ruky jej vypadol drobný ruženec. Samozrejme nevedela, čo to znamená, alebo aký je dôvod, že tam bol zašitý tento ruženec, ktorý bol urobený z tenkej nitky a z malých zrniečok, ktoré boli z chleba. Až po prepustení z väzenia jej brat Titus povedal, že tých približne 58 zrniečok, ktoré sú na tom ruženci, predstavujú vypočúvania, mučenie, ktoré podstúpil počas vyšetrovacej väzby v Leopoldovskom mlyne v roku 1951 po svojom zaistení. Existuje ešte aj druhý ruženec, ktorý zase pri druhej návšteve, alebo jednej z ďalších návštev, podal Titus Zeman, v súčasnosti Boží služobník, do ruky, a keď ona zacítila, že niečo cíti v ruke, tak sa na ňu spýtala, pozrela a on jej nenápadne iba takto naznačil, aby nereagovala. Pochopila, že má byť nenápadná, nič nenaznačila. A keď si potom sadli na stoličku, tak po chvíli si strčila ruku do vačku a vložila, alebo respektíve pustila to, čo držala v dlani. Až po opustení väznice sa s malou dušičkou pozrela, že čo to je, a odrazu zistila, že je to ruženec, ktorý sa nám aj zachoval do súčasnosti. Z väzenia, napriek tomu, že mal zakázané pôsobiť ako Salesián a dokonca aj vykonávať kňazskú službu a musel sa zamestnať ako normálny robotník, lebo napriek tomu, že mal dve vysoké školy, tak nemohol sa nikde zamestnať vo vedúcej funkcii, tak on to srdce Salesiána, syna Panny Márie, nezaprel. Ja aj osobne som bol s ním v Šaštíne, kde sme si odbavili krížovú cestu.